Je tu ďalší diel série Turečtina s Yetim. Čaká ma tu ďalšia lekcia na stránke Duolingo. Už som zistil, ako to funguje, to číslovanie, pretože, ako vidíte, naposledy sme tu mali napísané 3/4 a skočili sme na prvý level. Toto znamená to, čo sme urobili naposledy. Takže tu sme neurobili žiadnu lekciu, tak ideme na prvú. A napriek tomu, že už viem, čo to znamená, budem používať na YouTube pre označenie lekcií tieto údaje. Aj keď to bude trocha zvláštne, pretože nikdy nebude lekcia 4/4, vždy to bude končiť 3/4. A nikdy nebude ani 5. lekcia, vždy to bude končiť, nie 5. lekcia, ale 5. level, vždy to bude končiť 4/5. Ale sa mi nechce to prepisovať. Vždy keď uvidíte tieto údaje, tak viete, že video patrí k tomuto levelu a k tejto lekcii. Je to také jednoduchšie, aspoň z môjho pohľadu, aj keď trochu zvláštne. Pí vodu. Musíme prehodiť poradie vodu pí, pretože sloveso musí byť na konci. Sú ič. Bir il maje. Bir je nejaké, jedno, zjedz jablko. Nejaké jablko zjedz. Takže zjedz jablko. Nejaké jablko. Jablko je elma. Elma. Bir elmo vesu. Bir elma. Bir. Nejaké jablko. Elma. V znamená a. V. A su je voda. Chlieb alebo voda. Ekmek. Ekmek. Alebo je veja. Veja. A voda je su. Su. Ekmek. Ekmek je chlieb. Pí vodu. Voda je su. A pí je ič. Dáme aj výkličník. A sme na konci.